Znova. So všetkým. Skús mi zavolať naspäť. Počkaj. Čakaj, ti skúsim napísať. Zvoníš? Ja som ti napísal, počkaj, ale nič nefungovalo. Neprišlo mi. Skús to nejak nastaviť, aby ti to prišlo. Ja neviem ako. Nevadí, kde máš dom? Je za tebou. Vieš čo, pozri si na mape, že kde ja bývam a uvidíš sám. Control. Kde? Ja som ťa našiel, Control. Kontrol. To som našiel na tebe. Na mape? Nie na mape, práve že... Kde bývaš tu? Počkať. Ja bývam pri policie. A počkaj, ja ťa viem nájsť. No, ľudia, mám svoj dom a teraz ešte auto si viem vybrať. Hej, pozri. No? No, vidíš? Čo to je? Control, mi home. No však hej. A ja idem za tebou. Tak. Ty bývaš... Počkaj, môžem? Hneď pri kostole. Pri kostole hneď. Pri kostole. Hej, ale nechoď tam vrtuľníkom, autom tam choď. A čo vrtuľníkom? Lepšie, keď by si prišiel autom. A s tým autom tiež. Chcem písané. Štýlovo. Štýlovo, ale to nepovie ako štýlovo. Pri kostole. Hej. Ja ťa nemám ani v hre. Ešte nemáš. Ja ťa tu mám. Máš? Hej. Čo sa pripojil na teba? Čak sa pozri. Uvidíš sám. No? No vidíš. Ja si idem pozrieť autičko. Áno, toto potrebujem. Ja idem za Cybertruckom. Ja idem štýlovo, ja si idem zobrať autičko, tak. Budeme robiť party, počujem ma. Prídem. Tak, a hlavne, že sneží. Super, zamknem si auto skvelé. Idem za tebou, pri kostole. Hlavne vždycky si pozeraj, že aké auto mám ja. Idem Mercedesom. Wow, super, ale pozeraj si auto moje. Mám žlté auto veľké, takže si pozeraj. Tak. A ja? Aha, čo si? Dobre. Žlté auto? Veľké žlté auto. Môžem zaparkovať do garáže? No, zaparkuj ho ale vonku, lebo tam nemám moc. No však áno, ale vonku. Nemám moc veľkú garáž, ja mám vonku garáž. Môžeme ísť si tam. Zazvoň potom. Som tu. Tak, ťuk. Tak, výborne. Mám tam zvonček, tak čakaj. Nazdar, bratu. Čau. Čau. Čo máš s nohou? A čo by som mal? Vysvetli mi, čo máš hlavou? Prečo máš vlasy A ja dievčenské? neviem. Daj si brešte vlasy. Pozri sa na chrbát. Ježišmaria. Pozri sa na chrbát. Vieš, ak si to až preč? Daj hinto. Daj preč. A daj hinto. A teraz si daj preč to, čo máš ty. Vlasy a to tričko. Hurá. No, konečne. Dobre. Čo by si chcel robiť party, alebo čo? To čo? Prečo si holý? What? Vysvetlím, prečo si holý? Počkaj. Fuck. Mi to vysvetľuje, čo si holý. Simon. Dobre, počkaj. 5, 4, 9, 6, 0. Toto môže byť. Počkať. 4, 5, 6. Jak to tam je? 5, Pozri sa na moje gaty. 9, 6, 0.
Ja som Burger King. Ty? Si určite. Áno. To fakt? Zajtra sa neučíme. Tak, skúsim to vyskúšať. Čo? Pozri sa, aké som namakal. Kaštán. Hej, skús zavolať Holke. Tam máš na Snapchatu Holky, tak skús online zavolať jej. Ja skúsim zavolať inakšej. Alebo jej napíšem Preto. aspoň. Zavolám Eliške. Nie. Ako mám Holku v Robloxe, ale skúsim to nech na party. Že nemôžeš tomuto hráčovi zavolať. Toto z Fortnite, nie? No, to je na moju kreditnú kartu. Haló, Simon. Simon, No, no poďme už. ale ja mám Burger King. Au, nerob. Budem. A prečo A však nemôžem, schovávačku poďme hrať, ne? prečo nemôžem volať? Neviem. Dobre, schovávačku. Gera tam. Ale však ale po meste. A Gera tam. Čo si myslel, že... No ja viem, kde je na pláži. A počkaj. A budeme posielať aj snapy, takže poďme. Takže radšej poď. Ako snapy? No snapy, však normálne fotky. Nemôžem volať. Snapy, cez toto Ja ti fotky. nemôžem volať. Volať nemusíš, ale fotky posielať áno. Takže radšej poď. No, počkaj. Ja mám rýchlejšie auto. Prišlo ti to? Áno. Prišlo ti? Hej. Dobre, super. No vidíš, až skús teraz zavolať. Keď ti prišlo ten snap. Zavolať? No. Skús. Cez snap? Ťa sa nedá cez snap. Normálne. Keď ti prišlo, keď prišlo snap, tak to by ti už malo dostatočne prísť. Alebo aj volať. Nejde mi. Čo? Nevadí. Dobre, poďme, kde idem? Kde ideš? No asi kde hadaj. Na pláž? Nie, Na kto? budeš rátať na pláži. Ja? Áno. Začneš ty prvý, budeš ma hľadať, ja ti pošlem snap, kde som a ty ma budeš hľadať. Ja neviem, kde je pláž. Poď sem však za mňou, poď sa ako to je holka, krásna. Kde je v tvojom dome? Nie, tuto! Burger Kingu, tuto. Dobre, to je jedno, ja idem na pláž. Čakaj, tak. Ale Viem, kde je. Ja ťa vidím na mape, že si doma. Nie som doma, ja som tuto, na pláži. Pri pláži? No, pri tom, kde je to kolo? Chod pri policii, vidíš? Ja som už tu. Počkaj, pošlem ti snap. Pri policii? Nie. Poj sa. Počkaj. Tak. Píšem. Tak, snap. Poslal si? Áno, poslal. Mám to. No. No vidíš to, tam som. A ja neviem, kde je to kolo. Na pláži. Kde je to? Pumpa. Nevieš, kde pumpa? Tu? Áno, tam, pláž. Tam je to kolo. Tam som ja. Tak poďme blízko vedľa seba. No tak poď. Tak poďme, ja si tu zatiaľ oddychnem. Tak budem zatiaľ chillovať. Však tu není žiadne kolo. Ale tam vidíš pláž. Ale tam je aj kolo s mostom. Tam sú aj kolotoče, takéto veci. Ja si len zatiaľ sadnúť. Ja, kde je shopping? Pozri sa na mapu, shopping. Shopping. Je tu ten hotel, kde si chcel ísť si dať akože dom. A je tam loď. A pri tej lodi je taká pláž. A tam je kolotoč.
čo vždycky sa krúti. Mám ti poslať snap? Nie, treba. Počkaj, ti pošlem. Počkaj. Som tu mal byť. No som tu. Tu sa ručím. Vidíš ma? Tak, pošlem. Som za tebou. Vidíš ma? Trošku som ti nabúral auto. Ty nie si normálny. Parčko. Odparkuj to niekam inám. Ja nemám rád, keď mi niekto buchne do auta. Dobre, však. Dobre, ja tu sedím. Dobre, počúvaj ma. Poď rátať. Dobre, sem. Rátaj do 20. Dobre, ale zatiaľ ešte nie, dobre? Až keď budem schovatý, tak potom ti poviem. Počkaj, ešte ne. Nie, auto musí sa rýchlo schovať. Ja viem, počkaj. 2, 3, 4, 5, Počkaj, pomaly. Nestíham ani sa schovať vôbec aj. 8, 9. Počkaj, prosím. Do 40. Do 40? Ty vieš hrať sa do 40? 12, 13, 14, 15, 16, 17, Ty ma tak asi ľahko nenájdeš. 18, Ty ma ľahko nenájdeš. 20, 21, povedz, kedy môžem. 23, Čo ja ti poviem? 24, Tak. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. No môže mladé, som v hoteli a v Dobre, Burger nemusíš. Kingu. Viem. Ja ťa nájdem. Ty ma nájdeš? To si nemyslím. Ty si išiel peši? Čo si nepoužila to? Lebo sa hľadá peši. Ideme používať auto, nie? A čo mi to potom je? Ja idem autom. No, tak poď. A to by som bol fakt zvedavý. Kam ty pôjdeš? Lebo mi poslal snap. Počkaj, reálne, jak sa tam dostanem. Som pri tebe. Hej ty? Počkaj, ale vždycky máme poslať snap. Čo je poslal snap? Dobre, posielam snap, dobre? Tak to som fakt zvedavý, že kde. Bo reálne by som ťa videl asi, ne? Posielam. Mal by si tam mať. Si tak, kde tu? Počkať, štvrtá metro. Je reálne ako fakt. No si tu? Môžeš dať donútra? No hľadaj. Ukáž? Ten snap. To si vonku. To si vonku. Nie som vonku. Ale si. Tak počkaj, ja ti pošlem snap. Tu máš kúpený ony. Počkaj, Apartman. Počkaj, ja ti pošlem snap. Tak. Ty môžeš len na 0 a na 5? Hej. Som sa dohodol iba na 5. Na 5 a na jednotku. Na jednotku môžeš ísť? No. Ja môžem len na 5 a na 0. No však, ja som sa schoval presne na 5 a na jednotku. Aha. Plus je to, počkaj, ja som sa schoval možno takto poviem čísla. 4, jednotka a 5. Ale ja tam nemôžem, jak si to tam? Ty si to kúpil. Dnes nemám Robuxy.
Počkaj, ja ti poslám snap, dobre? Jak si sa tam ale dostal? To je pre mňa hračka, však som parkourista, takže pohoda. Nie. Aj nemôžem ísť na strom. Ale si tu, to viem. Jak si sa tam dostal? Hovorím ti, že som parkourista. Makaj. Mám ťa. Už hotovo, poslané. Ale ty si sa premiesnil. No jo. Čo si myslel, že čo? Je to bude jednoduché? No jo, no jo, no jo. No jo. Ty si ma videl cez balkón. Nevidel som ťa, ja som ťa vôbec nevidel. Vôbec. Hovor, jak si sa tam dostal? S výťahom. Takže ty máš kúpené. Nemám Robloxy, že ak mám 0 Roblox. Máš kúpené. A to máš zadarmo. Hej. Jako keď ja tu mám 0,1. Počkaj, ukáž to. 0,1, hej. Teda 5 a 0. Tlačíš takto a už ideš tam. Je na jednotku? 5, jednotka, 4. Jedno z toho z nich som tam. Ale to ti budem stále hovoriť, že k tomu si sám vedieť, čak ty je hľadáš, takže. Aha, musím si kúpiť. Ja neviem. Ale mne to pomohlo však, ale ja točím na YouTube, takže videa, takže mi to pomohlo. Práve. No hľadaj. Dobre, poviem takto. Na 3 som miestach. V druhom vyťahol som jednotka, dvojka a... Čo tam ešte je číslo? 3. Hľadaj. A v tom druhom vyťahu nie, to bolo VIP, takže... A mne to prešlo a som bol VIP človek, takže pohoda. No hľadaj, kde si? Počúvaj ma. Na jakom si poschodí? 3, jednotka, 2. Haló, ale ty musíš aj ty dávať snapy. Hľadám. Snapy hľadaj ty. Dávaj, posielaj snapy a ja budem posielať snapy, Dobre, takže dávaj. som tam. Nepošielam. Tak, ja ti pošlem snap. Ty si musíš kúpiť a ten apartman. Tak, počkaj. Počkaj. Tak, mám to. Dobre, počkaj, idem poslať snap. Ja som si kúpil apartman. Tebe. Posielam. Nerob furt. Aha, tu mám 2. Dokonca 2. Máš to tam? No poslala nejaká žena. Prestaň. Aha. No poslala žena snap. Ja viem, čo to chce. Hej, aj ja mám tiež youtuberskú rodinu Roblox, takže. Poslal som ti. Ja viem. Hej, nekúkaj sa furt do môjho. Bro, ty si kúpil. Ja nemám Robloxy. Ja zarábam cez tie Robloxy, vieš? Ja som doktor Robloxy, takže si zarábam cez to. Ale, ty si vo výťahu. To zazvonilo. Ja som tu není. Ty musíš dontra. Kde je to tam, že musíš dontra? Som vnútri. Som si zase kúpil. Ja už viem prečo. Ja nemôžem ísť do tvojho bytu. Ale makaj von! Makaj von! Ja som ide už.
Makaj von. Makaj von, dobre, však idem. A však dobre, však idem. Makaj von, dobre, však. Kde som, však ma hľadaj, ne? Stále vnútri. Hej, áno. Som. Tomu ver, že som. Čo, lebo čakám na teba, dokým dojdeš. Ty si ma videl. Nevidel som ťa, čo robíš? Však ale už pohni, nie? Stoj, ty ma videl. To som nebol ani ja. Nebol. Ty si šiel loďou. Ne- Videl som ťa. Jak to mohol vidieť? Nebol som to ani ja, nechápeš? Na mapu. A to nepomôže mapa, ty musíš normálne bez mapy hľadať. Nepodvádzaj. Ozaj nepodvádzaj. To ti nepomôže. Ty musíš bez toho hľadať. Reálne fakt bez toho hľadaj, lebo tak potom prehráš. A potom musíš... Potom ti... Počúvaj, reálne ti musím vymyslieť potom trest. Prečo? Keď prehráš, tak potom budeš mať trest. Ale keď ja prehrám, tak nemusíš vymyslieť potom trest. Ajajajajaj, no jo. Čo môj? Ty ma vidíš? Nevidím ťa. Ani ťa nevidím vôbec. Vôbec ťa nevidím. Nie, vážne, vôbec ťa nevidím, lebo však neviem, kde si. Čo, lebo na čo by som ťa videl, povedz mi. Reálne, vážne. Počkaj, pošlem ti snap. Netreba. Videl si ten snap? Nie. Však sa pozri, ale akože musíš aj pozerať tie snapy. Pozerám. V nemocnici som. Tak ti iba poviem, že som v nemocnici. Kaž to. No, to nie je nemocnica, ale... Ale reálne ako dosť už. To už nebaví toto. Ty si na ďalšie poslal? Hej. Nie. Nejaká Sigma mi poslala. Sigma boy. Jaj, bože môj. Ale čo, povedz mi, no čo? Takže pri tebe. No to ne, si to nemôže byť. Počujem, ja sa môžem nachádzať v hociakom dome. No, som. Ja sa môžem nachádzať Ty hoci. si vo vode. Áno, som, že ale ja sa hociakom dome môžem schovať. Po celom areáli. Som na tebe. Frost. Ježiš, ty si vrtuľníkom. Ani nie. Áno si. A prečo sa ti to zdá, povedz mi? Môžeš mi to vysvetliť, prečo sa ti to zdá? A hej, a keby si tam videl človeka, a keď tam aj není, tak čo? Kam by si išiel hľadať? Konečne som tu. Hurá. Ty bol chod na cestu. Dobre. A myslíš, že by si ma našiel? Tak, to zaparkujem, tak. Tak, kde máš moptičko, tak.
Pošli snap. Pošlem. Neboj sa, pošlem ti, neboj. Makaj. A však čakaj, bože môj. Musíš chvíľu počkať. Nie je také ľahké. Tak. Idem poslať snap. Tak. Dobre, posielam. Počkaj. Počkaj chvíľku. Hneď, už sa na to maká. Dobre, posielam. Áno, prišlo. Poslal si? Jasné. Čakaj. Dobre, už posielam. Dúfam, že uvidíš, kde to je. Dobre, no. Brat, toto bola makačka, dobre, toto utiec z tebe. Utiec z tebe, to bola makačka moc. Povedz aspoň, kde si. No však. A ty si povedal, že som v škole, alebo tam. Tam určite nebudem asi, ne? Prečo si stále na mori? Čo? Na mori. Nie som. Ja som tam bol a nie som tam už. Však sa choď vrtuľníkom pozrieť hoď kam. Počkaj, pošlem ti ďalší snap. Netreba. Nie, však pošlem ti, počkaj. Daj Tak. si to hlas. Len na chvíľku. No, Máš? mám. Počkaj, nie. Chcem počuť. Nekúkaj sa. Som tak, kde blízko. Poslal si? Áno, poslal. Dobre, môžeš ísť hľadať. Kde si? Ale však hľadaj, poslal som snap. Koľko záleží, ak toto je? Musíš hľadať podľa snapu. Pristáva pri tebe lietadlo? Nie. Nie? Videl si ten snap? Hej. No a vieš, kde to je? Nie. Nevieš a vrtuľník tam pristane. Prosím? Vrtuľník tam pristane, nevieš, kde to je? Ježišmária, pomoc. Ty ideš vrtuľníkom. Nie? Áno, išiel si vrtuľníkom. To sa ti ľahko povie, počúvaj ma. Ty si taký. Vidíš to, aký som ja dobrý. Môj prohráč. Normálne skvelý hráč som. Normálne, že sa mi dobre v tom darí. Poďme na to. Čo môj? Kde si ty, počúvaj ma? Haló? No kde si? Ja ťa nevidím, počúvaj ma. Ty ma ešte stále hľadáš? Priznaj si to, že som lepší v schovávačke. Nehľadám ťa. Ježiš, vážne si to priznaj, že som fakt lepší v schovávačke. Nehľadám ťa. Hrám hru. A mapu hľadaš, čo? Čo? Však mapu hľadaš, čo? Že ale nehraj hru, pomôž nájsť, hráme schovávačku. Hľadaj. Kto hľadá, ten nájde. Však hľadám. Však kto hľadá, ten nájde. Povedz aspoň prvé písmeno, kde si. L. No. Je to na mape? Áno? Je to medzi kostolom. No. Jasné. Je to medzi kostolom, je to letisko. Takže na letisku. No. Áno? Áno. A čo zdrhá, že? Nezdrám. Dobre, zostaň tam už. Dobre, tam zostaneme, to je jedno.
kokos, musím ísť 5 miliónov kilometrov. Počkaj. Ty ideš preč. Nejdem, neboj sa. No jasne. Nie. Som si spavnúť normálne. Musel som si normálne spavnúť kolobku. Jakú kolobku? A pozri sa na kolobku. Jasné. OK, no však choď, hľadaj, mi to je jedno. A čo, zostan tam? Ale však idem, neboj. Ja tam som. No jasné. Neboj sa, som tam. Fakt som tam. Neboj sa. Som tam, pošlem snap a uvidíš sám. Attention please. All passengers Hey. departing for the flight to Dobre, pošlem snap a uvidíš sám, že som tam. Please make your way to the gate and board the as it's ready to depart. Thank you for flying with Life Airlines. Posielaš? Áno, posielam, že čakaj. A ešte si auto? Zase, že moc aj nie, som tam aj nešiel autom, ja som tam išiel pešo. Tak, mám to. Attention please. All passengers departing for the flight to Bora Bora. Počkaj, však píšem ti niečo. Thank you for flying with Life Airlines. Mám, dobre. Neprišlo. Tak, a hotovo. Už by ti to malo prísť. Dobre, no. OK, poslal som ti, dobre. OK. Tak kde letíš? Čakaj, pošlem ti ešte jeden snap. Tak, počkaj, snapík. Nevidím ťa. Čo, haha. Hej, ale na babských. Droland. To je veľký rozdiel. Ja, ešte jak im to na Bora Bora. Hej, na Bora Bora hráme schovávačku, nie na Bora Bora. Ale na mape, kde som. Letím Bora Bora. To nie, ja som si dal kartu. Kartu. Daj si toto. A ten som. Toto si daj. A choď, počkaj, ti poviem, akú kartu som si dal. Ja nemôžem ísť ďalej, nikde. No však kartu potrebuješ. A viem, kde je, toto je ono. Cez tú kartu ťa to pustí. Ja to pustilo. A kde? No však tam kam to pokračuje. Arrivals? Choď hore. A tam sú tie veci, kde som ti teda fotil. Ja idem pozrieť snapík, čo si mi ty posielal. Nič som ti neposlal. Ale čo s vrtuľníkom? Ale čo? Attention please. All passengers departing for the flight to Bora Bora. No kde si? Posielaj snap. Make your way to the gate Musíš posielať stále snapy. Počkaj. as it's ready to depart. Za chvíľku. Thank you for flying with Life Airlines. Nevidím vôbec. Vidíš? Nevidím. To vidím na mape. Attention please. Ja som... Reálne to vidím na mape. Kde si zdrhol? Ja to vidím na mape. Som na letisku. To vidieť. Board the airplane. A ty si? Hej. Flying with Life Ne, to sa neukáže. Ty musíš iba poslať snap, nič iné, nič viac. Ja viem, kde som šiel. Ja som šiel dole. Ne! Ne! Ti vidieť menovka. Ne! Ja som bol o ne. Aj, bože môj, ach jo.
Počkaj, takže som ťa našiel. Čo, ale nie taký trest, ale v Robloxe je trest. Trest? Voda, trest, tak trest. Ale v Robloxe. Koľko to tu stalo? Si kúpil? Na tému? Nie, ale Robloxe hovorím trest. Nie tu, nie toto. A však reálne trest. No tak na to zabudni, to radšej papa. Dobre, poď. Nie, Simon. Našiel som. Ty to zase do mňa trafíš. Ja som to vedel. Našiel som ťa, poď. Simon, ja som ale myslel trest v Robloxe, nie v reáli. A však to neboli ani. No traf to takto. Traf to tak. No poď. To neboli. No poď, traf to. No traf. Traf ma. Zadiaľ to. Prestaň, Simon, odlož to. Simon, nebudem s tebou hrať, dávaj, odlož to. Simon, ja ťa vidím, schovatý. Nerob, Simon. Dobre, však to... A neboli, aha. Neboli to. Netraf to do mňa. A to neboli. No mňa ale hej. Jak žena táto. All passengers departing from No, flight 2 ako keby si ty nebol. at Bethel Airport Ja neplačím za všetko. Ale make your way takto to the gate board the airplane and it's ready to depart. Dobre, našiel som ťa, poď. Idem sa schovať? Teraz ja? Teraz budem ja rátať. Do 40, vieš? Do 20. Do 40. Ja do 40 neviem. Ty buď ticho. Ty nevieš do 40? Dobre, tak počkaj. Tam si... Attention please. To. All passengers departing for the flight to Bora Bora, please make your way to the gate and board the Ne. Čo? Ne. Už sa ti idem schovať. Ne, ale ja som v letadle. Ja na dovolenku nechcem ísť. Dobre, Oj. mám čas oné. Mám sa ísť schovať. Hej, máš čas, ale ja nemám ako ísť potom von. Máš? Nemám. Však stačí oné. Čo? Čakaj, pokým sa ti oné. Pristane letadlo. No tak nepristaň, lebo ja sa musím respavnúť a reštartovať si to. Vlastne. Dobre, Respawn. tak príde Dobre, mám to. Tak napoj sa na mňa. Ja sa zatiaľ oné. Dobrá holka. Simon, chceš zbaliť? Čo? Chceš zbaliť? Čo? Chceš zbaliť? Hm? Nechceš zbaliť holku? Nie. Aha, ja idem okolo Boj sa. teba. Ide kabrio. Ahoj. Vidíš biele kabrio? Požičam ti ho. No, ja sa už idem schovať. Tak čau, už som ťa našiel. No, rád... No nie, už som ťa našiel. Rátaj. A to neplatí v aute. Dobre, rátaj. Už som ťa našiel. Nenašiel. Našiel som ťa rýchlo. Rátaj. Už som ťa našiel, už nepotrebujem rátať. Však si ani nerátal. No rátal. Ani si nerátal. Rátal, lebo divu, že som ťa už našiel, takže No jasne. teraz ideš ty? Počujem ma vždycky, keď niekoho nájdem, tak už nemá sekund sa na to schovať. Rátaj. Makaj. Vieš čo, ja idem hrať teraz čo iné. Jaj, ty tu vlastníš apartmán. Na 5. byte. Typné. A ja môžem ísť do teba. Do tvojho bytu. To asi nepôjde, lebo ja si idem kupovať inakšie biejvak. Rátaj. Makaj, rátaj. Rátaj. Počkaj, však ale. Rátaj. Nerob. Dobre, rátaj, inak ťa obstrelím.
Rataj. Dobre. Posielaj snap, ale akože... Môžem ti poslať snap? Hej, posielaj snapy akože už. Dobre, idem ti poslať snap. Máš to tam? No, ukáž to. Reálne vážne. Vážne? Vážne. Posielaj snap. Dobre, však ani ty si tak často neposielal. Dobre, posielam. Poslal som. Malo by ti to tam prísť. Tak, to by malo prísť tiež. Aj tebe? Počkať. Tam nie. Hej, prišlo mi. Ty si pozri ten môj. Dobre, ale ty mňa hľadáš. Mňa hľadáš. Ale niekto tu uteká. Neutekám. Na travičke, čo? Na travičke, že neuteká, jasné. Ty si hore, že? Kde? Ty si hore, že? Kde hore? Úplne na tom patre. Jak si sa tam dostal? Nie som. Nie si vôbec. Ešte pošlem ti oni. Jak si sa tam dostal do patra? Ukáž to snapík. Reálne fakt. Čo? Fakt toto? Čo? Nie, reálne pošli normálny snap, jakom to je, či to je celý byt, alebo to je reálne niečo iné. Som ti poslal. No, ty si poslal iba kus dreva, kde sú A tráva. No a ty. Ale nič iné tam nebolo. A je tu pri mne holka, takže nebali holku. Dobre. Posielam snap. Tak, ukáž, pošle mi jas. Dobre. Posielam snap. Dobre, ešte počkaj. Holka, stoj, poď sem. Poď sem. Dáme si snap. To ti volám. No čau. No, už mi vypnú, no, super. Teraz mi volá. Ideme zvíjať. Tak, sem. Zdvihni ho. Poslal som ti snap. Tak. Autom? Si budeme srandu, ne? Áno, však idem autom. Pakaj. Počkaj, niečo napíšem. Komu? Tej babe. Kamo, reálne, keby išlo s nami hľadať, tak by sme boli dvaja. Aspoň by sme sa dvaja schválili. No počkaj, Skúsim. posielam. Kontakt. X, počkaj. Tak, X. Tak, mám to napísať. Ahoj. Poslal som ti snap. Počkaj.
teraz píšem, či by išla za schovávačku. Napíš, že hľadáme Simon P4 večer s ním. Nie, ja chcem, aby ona hľadala. Takže Nás? Áno, aby som sa aj schoval. Nie, však ja sa schovávam. Hľadaj. Makaj. Počkaj, čo píšem. Makú zbraň. Strelnú zbraň. A je napitá. Aha, je napitá, vidíš? Počkaj, musím počkať, čo píše. Kedykoľvek. Prestaň. Dobre. Ale hľadaj. Ale ja teraz píšem, či pôjde so mňou hrať chvíľku. Natáčaš? Hej. Na koľko? Makaj. Počkaj. Poslal. Mám manželku. Tak to určite. Aha. No. Aha. Manželku ošklivú. Ja mám lepšiu. Prečo? Že by si ma podľa tohoto mohol nájsť. Sorry. Ty sa ešte sa schováš? Ja? No. Prečo? Tak akože... Ty ma vidíš? Ne, vidím práve, že ale akože... Dlho sa schováš ako už dosť. Poviem ti takto, že som v Čo? pizzerii. Vážne? Ja si nerobíme srandu, vôbec, lebo zase utekáš. Som v pizzerii. Tebe, fakt, kokos, to nie je normálne toto už. Čo? Schovávať sa v pizzerii, hej. V pizzerii. Aj. Našiel si ma? Počkaj, nie, mám tu holku. No Zvolá. hľadaj. Don't. Ser na holku. Kamo, Hľadaj. keby si videl holky, tak to by bolo dobre. Ich spaliť. Hľadaj. Pizzerii, hej? Takže si v pizzerii, hej? A pizzerky nikto není? Jak je to možné? A holka asi hra so mnou, tak vyzerá. Čo jasné. Ale kde si môj? Kde si? Pizzerii. Pizzerii, hej? Je to pištel. Tu je. Pištel. Tu možno. Je to seka. Tak, hotovo. Hľadaj. Ja to mám? Máš? Počkať, ja som ti poslal snap. Tak, dobre. A to má byť čo? Snap? Áno. Ale že kde si čo? No však, akej pizzerii si ty? To som ti napísal, cez snap. Steny, hej. Ja znám, že to nie je pizzera. Prosím? To nie je pizzerka. Nie, Roxon.
čo máš? Máš sem? To je náušnica. To je sem. No hľadaj. Posielam. Tak, dobre. Čakaj, že... Šup, pošleme. A hotovo. Poslané. Našiel si ma? Vyzerá to tak, že asi tá holka ide so mňou. Našiel si ma? Našiel, práve že ťa hľadám. Použij mapu. Mapu? No, mapu. Počkaj, ale... Kde si ty? Hej, ale ako reálne... Tu nikde nie si, lebo... By som ťa videl. Aha. Dobre, vidím, dobre. Dobre ťa vidím. Som v hospite. Aj, v nemocnici. Aj, tak to si sa prezradil. Idem za tebou. Aj, karamba. Čo môj, kam ideš? Nikde nejdem. Nikom neideš, hej? Ale ďalko. Kam ideš, počuj ma? Ale, holka s nami hraje. Ale, poď sem, našiel som ťa. Ty ma vidíš? Čus, a mám ťa. Chytil som ťa. Chytil! Ja sa ťa musím takto dotknúť. Chytil, už prestaň, idem teraz ja sa schovať. Dobre, ľudia, toto koniec začal. Čo? Koniec videa. Jak? Nie, pokračujeme. Nepokračujeme. Pokračujeme, však ideme Ale ty party. dal 2 hry, nehrám. Party ideme robiť, party. Ako na čo party? No, prespávačku, u mne doma. Dobre, U mne doma. Kde máš dom? Aha, vtipné, však asi hádaj, nie? Tam, kde sme boli predtým. Apartmane? Nie. V tom normálnom dome. A ja si idem brať normálne, pekné autičko. A vyzerá to tak, že asi holka pôjde s nami. Ja to seká. Ja nehrám už s vami. Nie, však poď. Odpájam. Nerob. Čo robíš? Á, mne to seklo. Však poď. Mne to seklo. Tebe to neseká. Len máš tú kameru. Jakú? No, kameru máš. Preto ti to Ja seká. nenatáčam. Holka, poď. Ja nenatáčam. Ja to tu mám. A vy všetci aj idú ku mne. Holka, poď. Poď sa, vidíš? Ku mne ide holka. No, super. Vidíš to mňa, tie babi radšej mňa majú lepšie radi. Len ťa tam nepoznajú. Nepoznajú ma, ale majú ma radi. Dobre ľudia, majte sa.